Je dôležitá príprava na obchodné stretnutie? Odpoveď je jednoduchá. Pokiaľ nejde o gorálky, pokiaľ to nie je zdvorilostné stretnutie, tak samozrejme tá príprava je dôležitá. Sú tri časti prípravy. Prvá, základná, triviálna, to je vlastne, čo si oblečiem. Či budem casual alebo formálne oblečený. Druhá vec, že čo si so sebou zoberiem, aké veci potrebujem. Vizitky, pera, notebook, zápisník alebo nejaký tablet. To znamená, pripravím sa, čo potrebujem. Druhá časť prípravy, ak je to osobné stretnutie, tak je logistická príprava. To znamená, kde zaparkujem. Je otázka, či idem do Bratislavy, do centra, či do nejakého veľkého logistického parku, kde musím parkovať kilometr od budovy, alebo či idem priamo ku klientovi, kde si zaparkujem priamo pred domom. Čiže kde zaparkujem a samozrejme, ako sa tam dostanem, koľko mi trvá cesta. Či idem v čase, kedy je špička, kedy je predpoklad zdržaní, alebo budem mať voľný prechod. Čiže logistická príprava je veľmi dôležitá. Pokiaľ to stretnutie nie je osobné, tak logistická príprava samozrejme odpadá a vtedy máme technickú prípravu. Čo je či má updatenuté programy, cez ktoré ideme komunikovať. Či mám dobre nastavenú kameru, či mám dobré pripojenie, či mi ide dobre zvuk. Je dobre si to nastaviť pred stretnutím, ale tak aspoň 50 minút pred stretnutím, nie už tesne pred stretnutím. A najdôležitejšia ale je taktická príprava. Taktická príprava je zamyslenie sa nad tým, čo chcem dosiahnuť na tom stretnutí. Nie vždy cieľom stretnutia je predať. Ak je to prvé akvizičné stretnutie, tak cieľom môže byť len zoznamiť sa. Identifikovať potreby, identifikovať to, čo ten zákazník potrebuje. Ak je to zase stretnutie po realizácii, tak cieľom môže byť samozrejme zistenie si, získať si spätnú väzbu, ako boli spokojní a urobiť nejaký upsell, cross-sell, prípadne si vypýtať referencie. No a v neposlednom rade súčasťou taktickej prípravy je zamýšľať sa nad niektorými základnými scenármi. Ako bude reagovať takto? Čo by mohol povedať na toto? Čiže zamyslieť sa, ak povie A, ako budem ja reagovať. Nedá sa pripraviť na všetko, ale minimálne tí, ktorí sú hamblivejší, ktorí sú možno menej pohotoví z hľadiska reakcií, je dobre sa zamyslieť nad základnými vecami, aby keď ich dostaneme, keď tú námietku dostaneme, aby sme dokázali rozmýšľať nad odpoveďou, nie byť zatiahnutý, nie byť vystresovaný z tej otázky.